850 žiakov, 50 učiteľov, klasické aj priekopnícke študijné odbory, organizovanie celoslovenských súťaží, úspešní absolventi. To je základná umelecká škola Jana Albrechta v Bratislave, ktorá v tomto roku oslavuje 35. výročie svojho vzniku. Už 20 rokov je jej riaditeľkou Lucia Celecová, ktorú vítam v štúdiu IO24. Dobrý deň. A vítam tiež úspešného absolventa tejto školy, pána Mareka Segíňa. Dobrý deň. No, začneme tým, že hovoríme o základnej umeleckej škole Jana Albrechta v Bratislave. Prečo nesie práve meno v názve Jana Albrechta? V roku 2004 naša škola prijala presný názov Základná umelecká škola Jana Albrechta a dôvodom bolo asi to, že to ešte rozhodla bývalá riaditeľka, pani Lukrecia Bilková. Dôvodom bolo to, že naozaj Jan Albrecht bol veľmi významná bratislavská osobnosť, významný pedagóg, hudobník, ktorý ovplyvňoval životy mnohých renomovaných hudobníkov. Totižto v jeho dome na Kapitulskej ulici sa stretávali mladí ľudia, mladí hudobníci muzicírovali, púšťali si hudbu, platne, debatovali sa o hudbe a bolo to také strašne tvorivé. A práve keďže my sme toto obdobie nezažili, tak sme sa rozhodli, aby aj naši študenti a vôbec návštevníci našej školy vedeli, že kto to bol Jan Albrecht. Tak sme urobili taký dokument o ňom, Učiteľ z obývačky, takže dá sa to pozrieť, je to veľmi zaujímavé. Prečo učiteľ z obývačky? Pretože on bol naozaj učiteľom v obývačke, lebo toto všetko sa dialo na Kapitulskej ulici, že tí mladí umelci sa u neho stretávali a boli tam hodiny. Takže systém môj dom je aj tvoj dom a dvere sú otvorené. Áno. Aha, aby teda každý chápal. Ale Jan Albrecht to nie je jediné meno, s ktorým sa základná umelecká škola, ktorú riadite, spája. Áno, my sme sa snažili vytvoriť také prostredie, aby v podstate to meno toho Jana Albrechta ďalej pokračovalo. Tak sme sa rozhodli, že vymyslíme nejakú súťaž v komornej hudbe, lebo práve to bola jeho silná stránka, že vymyslíme nejakú súťaž a nazvali sme to potom Muzika Kamerata Jan Albrecht. Súťaž, ktorá je v podstate veľmi populárna, je, ako som spomínala, v komornej hudbe. Je tam podmienka, jedna skladba musí byť z obdobia baroka. A predsedom poroty je práve umelecký vedúci muziky eterný žiak Jana Albrechta. Takže také prepojenie, aby naozaj tá kontinuita pokračovala, aby sme ten odkaz Jana naplnili. Ale vy vlastne svojich študentov učíte aj o iných menách, pretože ja keď som si čítala o vašej škole, tak narazila som na meno Tibor Bartfaj, na svetoznámu speváčku Editu Gruberovú, Aliho Brezovského. Akým spôsobom ste prepojení s týmito svetoznámymi umelcami? No my sa snažíme, aby štúdium na našej základnej umeleckej škole bolo naozaj atraktívne, aby naše deti, ktoré nám rodičia zveria, aby mali to vyučovanie plnohodnotné, zážitkové, aby okrem toho klasického vyučovania deti boli zapojené do rôznych projektov. A ja som teda už 20 rokov riaditeľka na tejto základnej umeleckej škole a vlastne o tom všetkom, čo budeme sa teraz rozprávať, tak to sú projekty, ktoré vznikali počas môjho riaditeľovania. Ja len doplním, že hovoríme o 35 rokoch, aby diváci vedeli, že vy ste tam boli aj pred tými, nielen počas tých 20 rokov, čo riaditeľujete, ale predtým ako zástupkyňa riaditeľa. Takže vlastne pri všetkých tých milníkoch ste boli. Tak sa na ne teda pozrime. Je to tá celoslovenská súťaž, ktorú ste spomínali. No a potom sú to tie projekty. Takže prvý taký veľký projekt boli Andersenové rozprávky. Bortkevič zhudobnil Andersenové rozprávky a tam prvýkrát sme zapojili všetky odbory. A to znamená, že herci prerozprávali rozprávku, výtvarníci urobili scénu, kulisy a hudobníci zahrali tie jednotlivé rozprávky, do toho tanečníci tancovali. No a na tom našom projekte, na tých Andersenových rozprávkach bol pán Bartfaj, bol pán Roll aj Čačko, riaditeľ Bibiany. No a im sa to tak veľmi páčilo, že sme urobili reminiscencie a vtedy sa pán Bartfaj rozhodol, že nám daruje zmenšeninu sochy, ktorá je vlastne na námestí
Hviezdoslávom Andersena a vlastne tá zmenšenina bola v Dánsku posudzovaná, že na Dánskej kráľovskej akadémii, že či tá socha môže byť vystavená na tom Hviezdoslavom námestí. Takže toto je veľký dar. A keď ste spomínali ďalšie mená, s ktorými je naša škola... Edita Gruberová tiež dala súhlas k tomu, že by sme mali jeden taký priestor, ktorý bol v zlom stave. A vďaka Bratislavského magistrátu sa to všetko zrekonštruovalo a vznikla krásna sála, kde nám Edita Gruberová dala venovanie. Poslala nám obraz, ktorý máme taký spoločný s ňou. No a bohužiaľ, keď mala prísť na otvorenie tej sály, tak zomrela. Takže to sa nám už nepodarilo, ale o to viac si to vážime. No a potom máme ešte galériu Kamila Vyskočila. To bol tiež veľmi významný slovenský fotograf, ktorý daroval škole sériu fotiek, ktoré boli vystavované v Slovenskej filharmonii. A sú to svetoznámi umelci, dirigenti, takže je to pre nás tiež akože obrovská česť, že takúto galériu môžeme vlastniť a že naše deti aj naši rodičia sa môžu z toho tešiť. A potom, keď ste spomínali Ali Brezovský, Bouda, tiež u nás boli na škole Svinová večery. Mená sú to atraktívne všetky, čo hovoríte. Vy už ste spomínali, že sa snažíte, aby aj tie študijné odbory boli atraktívne, tak len si tak približme, ktoré sú také tie klasické, o ktoré majú žiaci záujem. A potom prídeme aj k tým priekopníckym. Ale mení sa to nejako? Je to podľa módy? O čo je napríklad najväčší záujem teraz? Tak viac menej je to také vyrovnané. Nie všetky odbory máme rovnako veľké, pretože máme dosť veľké priestorové problémy. Takže aj do našej školy v podstate môžeme prijať iba toľko žiakov, koľko odíde. Takže je to také pomerne pre nás stresujúce, že naozaj veľa detí má záujem študovať na našej základnomaleckej škole a bohužiaľ nemáme až taký priestor. No a my máme 5 odborov. Takže máme tie základné odbory, ako má väčšina umeleckých škôl. To je hudobný odbor, tanečný odbor, literárno-dramatický aj výtvarný odbor. No a pred 14 rokmi sme založili odbor audiovizuálnej multimediálnej tvorby. To je vlastne tá novinka na trhu. To bola taká diera a sme sa rozhodli, že toto chceme využiť a chceme pre tie decka niečo akože takéto pripraviť, čo ich možno, že tiež naštartuje im takú trošku inú kariéru. K tomu sa ešte samozrejme vrátime, ale ja som sa chcela opýtať aj to, čo sa týka napríklad klavír, gitara. Mení sa to nejako, alebo to stále zostáva rovnaké, čo sa týka záujmu žiakov? Stále majú záujem naučiť sa napríklad hrať na hudobný nástroj? Áno, záujem je obrovský a stále väčší a väčší, no najväčší záujem je o klavír a gitaru. To je absolútne mega záujem a to vôbec nevieme pokryť, akože ten záujem, takže naozaj robíme veľmi tvrdé talentové skúšky, takže tie deti Máte dostatok učiteľov, lebo stále sa hovorí o nedostatku učiteľov, najmä v Bratislave. No, s učiteľmi je dosť veľký problém a hlavne s klaviristami a s gitaristami, ako som teraz spomínala. Toto je asi najväčší problém, lebo tých učiteľov je veľmi málo. A naozaj tým, že tá škola robí rôzne medzinárodné projekty s 11 krajinami, spolupracujeme, tak ja potrebujem mať taký tím, aby tí učitelia boli naozaj veľmi dobrí a zapálení pre svoju prácu. Takže s týmto je trošku problém, ale zatiaľ to mám tak vyskladané, že my to necítime, že by nám nejakí dobrí učitelia chýbali. Takže asi atraktívni ste aj vy pre tých učiteľov, že u vás pracovať chcú. Vy ste už ale načali priekopnícky odbor, s ktorým ste prišli a z ktorého ste potom neskôr spravili aj celoslovenskú súťaž. Je to odbor audiovizuálnej a multimediálnej tvorby. V stručnosti, či to bol nápad? To bol taký spoločný nápad. Vtedy u mňa herectvo učila Peťa Kolevská. A sme si povedali jedného dňa, sme tak spolu sedeli, že poďme niečo také iné vymyslieť, že takéto neexistuje. Takže to bol nápad viac menej jej. A ja mám rada stále nejaké novinky a stále sa posúvať dopredu. Hovorím, tak poďme to vyskúšať. Tak sme napísali učebné osnovné plány, spolupracovali sme s akademickou obcou, potom nám to schválilo ministerstvo školstva. No a nakoniec sme rozbehli odbor a keď sme videli, že tento odbor sa aj inde páči a že sa nás pýtali, či takéto odbory na iných školách môžu otvoriť,
tak sme boli veľmi radi a potom nás to tak motivovalo, že urobíme súťaž. Prvý ročník, 0. ročník bol u nás iba z našich žiakov a potom už tie ďalšie ročníky boli viac menej dostupné pre všetkých študentov na Slovensku a teraz sa to rozrastlo, že v poslednom ročníku, teraz v 12. bolo až 200 žiakov prihlásených súťažiacich. Takže už to bolo také mega Neskôr číslo. sa tá súťaž volá Slovenský detský Oscar. teraz sa volá Zlatá klapka. Evidentne je o to obrovský záujem. Jedným z úspešných súťažiacich je teraz už aj môj kolega, editor televízie Joj24, ktorú práve sledujete, Marek Segiň. Marek, ako si spomínate na tie časy, keď ste sa prihlásili? Vôbec, prečo ste sa prihlásili na tento odbor? Ja som to asi videl práve niekde v nejakej televízii, že taký odbor vznikol a ja som tuším práve vtedy končil základnú školu a práve som uvažoval, že kam na strednú. V tom čase v podstate takýto nejaký odbor v rámci stredných škôl neexistoval. V tom aj dnešným deckám závidím, že už sa to naozaj rozšírilo za tých 15 rokov, ale vtedy nič také neexistovalo. A videl som práve, že takýto odbor vzniká. Ja som vlastne tam došiel, až keď to už v podstate spustili oficiálne, asi nejak možno pár týždňov na to. A to bol vlastne ten moment. Prišiel som tam, zobrali ma a možno 10 rokov som tam tuším pôsobil a vytváral rôzne diela. A čo vás skôr lákalo? Práca za kamerou, v zákulisí alebo pred kamerou? Ono to je asi podľa mňa u každého tak, že každý chce robiť všetko. To je v tej prvej fáze, si chce vyskúšať rôzne tie pozície, aj rôzne žánre, od spravodajstva cez film, cez videoklipy, cez ďalšie rôzne možnosti. A potom následne človek zistí, čo ho asi najviac zaujíma. No a u mňa to asi nejak skončilo po tých rokoch v tom spravodajstve práve. A baví vás to stále v tomto spravodajstve? A cítite, že vlastne ten taký základ vám dali tie prvé pokusy, také tie ešte detské pokusy? Áno, tak ja som si pôvodne myslel, že spravodajstvo neskončím, že to bude niečo úplne iné, možno práve film, však točili sme rôzne aj filmy, videoklipy a podobne, či myslel som, že to bude skôr taká umeleckejšia tvorba, ale potom práve aj na základnej umeleckej škole Jana Albrechta nejak som k tomu spravodajstvu pričuchol trošku viacej a zistil som, že práve možno týmto smerom by to mohlo byť celkom fajn. A aké vlastne ocenenia, v akých kategóriách ste získali? No tam to bolo tiež toho viacej v podstate, tiež od spravodajstva cez hraný film, cez réžiu. To boli práve ešte tie časy, keď som... Takže tam ste si vyskúšali v podstate všetko a všetko bolo ocenené? Nie všetko, určite nie, ale mnohé veci podľa mňa boli. Takže keby ste chceli odporučiť ďalším záujemcom, ktorí uvažujú, na aký odbor sa prihlásiť, ja len tak spomeniem, aj náš moderátor Riskuj, Dušan Ambrož, je tiež absolventom vašej základnej umeleckej školy, ale myslím, že on je klavirista. On nie je celkom absolventom, lebo pár rokov iba u nás študoval a študoval klavír. Aha, takže klavír. Potom to korona mi hovoril, že korona to potom akože rozdelila nás, že prestal byť absolventom, lebo to vyučovanie nebolo naozaj plnohodnotné. Marek, čím by ste vy, keby ste teda chceli presvedčiť ďalších, ktorí by uvažovali, prečo by mali navštevovať základnú umeleckú školu Jana Albrechta, prečo si myslíte, že je to fajn a dokonca tento odbor, na ktorý ste sa prihlásili vy? Poviem to asi také skúsenosti, také už trošku profesionálnej v podstate. Často som sa stretávala s ľuďmi, ktorí prišli do televíznej praxe napríklad po absolvovaní školy a až to bol vlastne ich prvý kontakt s tým médiom, čo je podľa mňa už dosť neskoro, pretože je vhodné, keď človek príde do mediálneho prostredia, akože už po škole, aby už mal nejaké skúsenosti. No a preto najlepšie tie skúsenosti zbierať už počas školy, ideálne už aj počas strednej školy, skúšať, minimálne sa nejak zapájať, možno napríklad však práve v rámci tej súťaže Zlatá klapka, tam bola možnosť stáže práve v televízii Joj, čiže vlastne tam som tiež mal možnosť pár týždňov tu sem prísť pred 10 rokmi, vyskúšať si to a trochu sa pozrieť do toho reálneho televízneho sveta. A práve toto bolo možné, práve ten moment, ktorý ma posunul potom ďalej do toho reálneho televízneho prostredia. A získali ste aj potrebnú sebaistotu. Tak, presne. Seba dôveru, že áno, toto by som že mohol týmto smerom by to zvládnuť. mohlo celkom ísť. Ešte sa teda vrátim k tej Zlatej klapke, lebo zdá sa, že naozaj je to veľmi úspešná celoslovenská súťaž. Hovorili sme si, ako vznikol tento nápad. Kto sú tí porodcovia? Porodcovia sú veľmi známe osobnosti. Predsedkyňou poroty je Peťa Kolovská, je tam pán profesor Páš, potom sú to profesori z akademickej oblasti, je to Zorka Hudíková, pán Somoláni.
No a potom je to vždycky nejaká známa tvár z televíznej obrazovky Joj. Takže tých bolo viacero, ktoré sa prestriedali a tak s porotou sa nám veľmi dobre spolupracuje a je to úplne super. Je to veľmi namáhavá práca, pretože naozaj aj teraz tuším 8 hodín príspevkov si museli napozerať, kým vedeli dobre ohodnotiť tých súťažiacich. Takže je to taká obeta z ich strany, čo im strašne za to ďakujem a si to neskutočne vážim. Aké máte ďalšie plány a čo by ste si želali pre základnú umeleckú školu Jana Albrechta? Tak plánov je strašne veľa. Ešte by som chcela povzbudiť aj ostatných, ktorí majú základné umelecké školy, že ja si myslím, že sa snažíme využívať tie informačné technológie i napriek tomu, že tá zlatá klapka je rozbehnutá aj v iných oblastiach. Sme urobili si školskú hymnu. Naši kolegovia napísali text. Ďalší kolega, hudobný skladateľ, urobil hudbu a sme urobili hudobný videoklip u našej škole, ktorá sa volá tá hymna, že keď zazvoní. Vydali sme knihu, e-knihu a podcast a vlastne na tej knihe spolupracoval aj výtvarný odbor a v tej e-knihe tie obrázky, ktoré výtvarný odbor kreslil, tak oni ožijú a dostanete sa na koncert, na divadelné predstavenie, do ateliéru výtvarného. Čiže je to také veľmi akože zaujímavé. No a potom máme ešte aj školský časopis, čo je tiež veľmi fajn. No, takže všetkých pozbudzujem, aby naozaj boli tvoriví, aby robili aj iné veci, ako, čo si myslím, že dnes každá základná umelecká sa škola veľmi snaží, aby bola atraktívna, aby bola zaujímavá pre tie deti. A si myslím, že to hudobné vzdelanie, vôbec akékoľvek umelecké vzdelanie je veľmi potrebné v súčasnej dobe, že tie deti to rozvíja a smeruje trošku to dieťa inde ako bežné deti, ktoré sa takýmto veciam nevenujú. No a keďže máme teraz 35. výročie, tak sme sa snažili všetko predstaviť našim by som povedala, ctiteľom a priaznivcom. No a preto sme si na ten koncert, ktorý sme mali, aj teraz vidíme tento záber. Tiež hudobný skladateľ, náš kolega, zložil skladbu Cantate Domini, tiež takú oslavnú skladbu na našu školu. No a nacvičili sme tak spoločný orchester a zbor. Nacvičili sme, to bol medzinárodný, spojili sme sa viaceré krajiny, nacvičili sme spoločné skladby a na záver to bola Tota Helpa a Tancuj, tancuj, čo malo obrovský úspech v tej koncertnej sále. Takže hovoríte o všetkom s veľkým nadšením a entuziasmom, tak nech sa vám obom naďalej darí. Mojimi hostiami v štúdiu 24 bola Lucia Celecová a Marek Segin. Ďakujem a prajem ešte príjemný deň. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujem pekne.